Dobrý deň. Povieš nám, ako sa voláš? Kubo. Kubo, a koľko máš ročkov? 7. Wow, chodíš do školy? Áno. A povedz nám, čo rád robíš vo voľnom čase? Hrajem futbal. Budeš futbalista? Áno. A ktorý je tvoj najobľúbenejší futbalista? Messi. Má 7 rokov, no a trpí veľmi závažnou genetickou diagnózou spinálnou svalovou atrofiou. Pri tomto ochorení dochádza ku nedostatočnej inervácii svalov, tým pádom tie svaly sú veľmi slabé. Nie je to o tom, že dieťatko nevie chodiť, nevie samostatne sa vyzliekať, obliekať a tak ďalej, ale v tých ďalších fázach toho ochorenia pri zhoršovaní zdravotného stavu dochádza k tomu, že dieťatko začne mať problémy s dýchaním, prestáva vedieť samostatne prehltať a podobne. V podstate vyvíjal sa alebo narodil sa ako zdanlivo zdravé dieťatko a vlastne prvé príznaky ochorenia som si všimla zhruba, keď mal 1 rok. Diagnostikovanému toto ochorenie bolo genetickými testami, keď mal 19 mesiacov. Jeho liečba je relatívne invazívna, pretože každé 4 mesiace musí ísť do celkovej anestézy, kedy vlastne dostáva liečivo, ktoré je podané spinálnou funkciou do miechového kanála. Zároveň toto liečivo zabezpečuje to, že Kupkov stav sa tak rapidne nezhoršuje, ako by sa zhoršoval, keby bol bez liečby, a pravidelným cvičením, intenzívnymi rehabilitáciami, okolo ktorých sa točí celý náš život, sme zabezpečili to, že jeho stav sa nezhoršuje a je plus minus stabilizovaný. Ako je nechodiaci dieťa, sa pohybuje buď teda na trojkolesovom odrážadle, alebo teda prostredníctvom francúzskych palíc, s ktorými zvládne prejsť bohužiaľ iba veľmi krátku vzdialenosť. Kupko je SMA typu 2. Pre tieto deti bez liečby je typické to, že síce sa samostatne v určitom období života posadia, ale vlastne potom začnú tie schopnosti strácať. Tieto deti nikdy samostatne bez liečby teda samozrejme by nemali stáť, nemali by chodiť. Kúpou samolepky pri pokladni do keľu spolu môžeme pomôcť Jakubkovi napredovať ďalej. Spolu dokážeme veľké veci.